Vítam ťa vás, vítam na akcii Extrapolácie 2016, ktorá je svoj cyklus akcií, ktoré pamätáme dneska okamžie pre našu svojverejnosť na pôde Fakulty matematiky, fyzika a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. A teda naša dnešná téma bude uradná tak pre verejnosť, ale sa len aká si odbornosť sa mi dá nájsť. A je to zaujímavá otázka, či sa robot môže vidieť v zrkadle. Asi na konci zistíme, že tá otázka nie je až taká zaujímavá možno, ako nám práve teraz pripadá, ale to už je predmetom toho lidského vrátania, že keď sa niečo vybáda, tak už to také zaujímavé nie je zpravidla. No, kedy môžeme o sebe povedať, že ja som sa uvidel do kandidátu? Tak vtedy, keď vlastne chápem, že robím nejaké pohyby napríklad, tak to zrkadlo, vizuálna informácia, ktorá mi postupuje zrkadlo, presne zodpovedá nejakým spôsobom tým pohybom, ktoré tam vidím. A teda uvedomujem si, že toto zrkadlo som ja. A som to schopný to sa tým urobiť aj vtedy, keď som zrkadlo nikdy predtým nevidel, každý niekedy prvý raz vidí zrkadlo. A teda dovtedy vlastne svoj tvár a niektoré ďalšie časti tela nevidí. Takže nevie ich asociovať, keď by mu ukázali fotku, ale nikdy teda sám som ho nevidel, tak nevie, že nemá odkázať niečo, čo je on. Ale práve to interakcie s niečím, čo vlastne sa nejako správa v čase, môže sa človek dobrať toho, že áno, toto musí byť ja, lebo niečím sa tak správať nemôže ako ja. Takže poďme sa teraz pozrieť, ako sa to u človeka vyvíja. Človek nie je schopný od začiatku svojho života sa vidieť v zrkadle. Malé deti zhruba do 18. mesiaca svojho života sa v zrkadle vidieť nedokážu. A naopak hľadajú vlastne, vidia v zrkadle nejaké iné dieťa, dokonca pozerajú za zrkadlo, či tam, že kde tamto dieťa je schované. A teda, aby sme sa presvedčili, že určite seba vidia, tak po vymyslení na to na to test, ktorý sa volá, teda hlavne si dodnýval test, čiže test so zrkadlom a podchom, kde na takú časť tela, napríklad ktorú si človek nevidí, napríklad na čelo, spravia vytvoriť podku, tak aby si to nevšiml. Teda tam na ten si natestá, odmatáva ju nejako a teda spravia tam tú podku. Po tom, čo už teda má nejakú skúsenosť so zrkadlom, a keď príde k tomu zrkadlu a vlastne siahne sa na tú podku, to znamená, že tá predchádzajúca skúsenosť s zrkadlom viedla k pochopeniu, že to som ja. A keď sa zrazu znova uvidel a mal tam bodku, tak videl, že toto je nejaký rozdiel oproti tomu, čo si myslím, že som ja. Takže to sa berie ako dôkaz toho, že teda tá predchádzajúca skúsenosť viedla k tomu poznaniu, že teda on sa v tom zrkadle vidí. Môžeme si to teraz trošku aj na videu. Že toto dieťa sa ešte príliš malé, to sa v zrkadle nevidí. Trošku my sa vieme aj žiť ako ľudia do toho, čo si asi môže človek takým pohľadom myslieť. A teda máme, aj keď sa tým videom, máme tým dojem, že nie ono sa nevidí. Tento chlapec hľadal toho druhého chlapca za zrkadlom, skúsil s ním interagovať, ako sú tým chlapcom. Ale tento chlapec, ten sa už vidí, áno, už je starší a ukazuje, že niečo sa to není v poriadku. Mám bodku na čele. A tá nepatrí tam tá bodka. Takže toto je dobrý test. No a dobrý test možno podrobí nielen ľudí, možno podrobí aj zvieratá. A keďže teda my sme výsledku nejakej evolúcie, tak je to zaujímavé sa porovnávať práve teda s najbližšími, čo sú teda nejaký hopy. Takže čím sa týka šimpanza a nejakých ďalších blízky, ako bonobovia, orangutáni, to sa vidia. Gorily, tam to nie je až také jednoznačne, nikto hovorí, že sa vidia, nikto, že sa nevidia, pretože, ale tam to ešte si poviem, že tie výsledky naozaj nie sú až také presvedčivé, hoci sa v skutočnosti vidia. A z tých ďalších zvierat teda sa vidia zrkadle slon, stráka, a teda vidia v zmysle toho, že pred dotyrovým testom slon, stráka, delfín, osa, také sú, to je vyskúšané.
A s nikým iným sa to zatiaľ asi nepodarilo vyskúšať, prípadne to neviem, ale toto sú také zvieratá, pri ktorých sa to, podarilo uskutočniť, ten prvý rok je úspešne. Tu vidíme vlastne, ako sa opica správa pred zrkadlom, a teda aj bez toho, že by teda mala tú bodku, tak je viac menej, máme taký dojem, že tá opica sa tam vidí. Je to práve preto, že má ako keby perfektný pocit bezpečia. My to vieme odhadnúť, lebo sme podobne živočích. A máme taký dojem, že ona má totálny komfort bezpečia, keď je niekto sám. Áno? A teda s tým druhým sa hrá, interaguje. Pri tom šimpanzi sú vlastne pri bonoboch, by to bolo, nebolo až také druhá povedzať, lebo oni ani medzi sebou sa nebudú. Ale šimpanzi sa niekedy aj dozabíjajú. A teda tam sa z toho dá usudzovať, že teda už aj bez bodky, ne? No a s tou bodkou teda funguje, že keď sa tam tá bodka je dá, tak ona si ju dáva, veci teda dosiahne teda na časť tela, ktorú ináč normálne predtým nikdy nemôže vidieť. Raz. Naopak, typické zviera, ktoré sa teda podľa názoru výborov nevidí zrkadle, je mačka, ktorá teda vidí v zrkadle inú mačku, a to vidno, aj človek to cíti, že má obrovský diskomfort z toho, že stretla zrazu niekoho cudzieho, nejakú inú mačku. A teda ona reaguje útočne a zároveň sa bojí vlastnej zrkadlového obrazu svojej vlastnej útočnej reakcie. Takže zároveň ale je to také vodítko trošku, že prečo vlastne, s čím asi môže súvisieť tá schopnosť sa uvidieť. Mačka už napríklad s tým psom je to o niečo menej jasné, on si teda neprišiel do bývoj testom a teda u tej vlastne šimpanzov je to úplne jasné, že prechádzajú. A tam je práve na taký, možno sa znamená, že aký faktový zhruba, teda kolegujú s tým pozorovaním, tak akurát si napríklad s tým, že nežijú sociálne, že mačky nežijú na tých klubách, sú už nejaké slonky majú, teda šimpanzi, tí majú veľmi bohatý spoločenský život, takže ono to nejako môže s tým súvisieť, že vlastne schopnosť uvidieť druhého sa nejakým spôsobom príjme, tak schopnosť uvidieť seba, to ešte uvidíme potom, kde tá rožia, ak je to teda tým spoja. No, čo sa týka z niekoho takého úplne iného, ako sú naši disciplíny, tak najodlišnejší vlastne ľudíky je stráka, ktorá prichádza do mesta. Ona teda naozaj nemôže vidieť pod hrdlom, ktorý správia nejaký predmet, ale vlastne teda stráka veľmi rada chytá nejaké predmety a podľa zrkadla usúdi, že teda ho má niekde pod hrdlom a snaží sa ho dosiahnuť s obákom, takže ono to potom vyzerá veľmi presvedčivo, že ona vlastne podľa obrazu zrkadla sa snaží siahať na svoje vlastné telo, ako teraz to vidíme. No a teraz je ale veľká otázka, že či teda je akože sa zdá neuveriteľné, že žiadny iný štát teda neprišiel do týchto testov. Teda skrkavec je veľmi inteligentný štát, ktorý sa rafinovaný žije societie, rafinovaný klame s ostatných krkavcov a proste sa zdá neuveriteľné, že by ho tá stracha mohla nejakým spôsobom to rafinovať. Čiže je možné, že napríklad ten krkavec sa síce vidí a vie, že tam tú bodku má, ale ho to nezaujíma jednoducho, lebo on na tie rajkavé predmety nejde. A toto teda istým spôsobom naznačuje, že môžu sa aj viaceré tie živočíky vidieť, ale v skutočnosti nedokážu prejsť tým biotestom, lebo nejaký z tých mechanizmov podporných, ktorý tam je, chýba. Napríklad aj v tej skupine tých šimpanzov by
bolo zaujímavé robiť experiment, teda od malička všetko robiť červené bodky na rovnako miesto čela, že či si na to zvyknú, alebo či si to stále budú, či mi to stále bude vadiť. Teda nie preto, že to porovnávajú s tým svojím predchádzajúcim obrazom, ale preto, že jednoducho s obrazom ako takým im to nesedí, že teda je tam niečo farebné, čo tam nepatrí. A takéto ešte dokážu zapomovať. To viem aj to veľa jednoduchších živočíkov, ako je zapomovať, že dokáže sa pri tom uložiť takéto náchylnosť. No, takže je to také, že robíme, čo sa dá, ale istotu mať nemôžeme. Veľmi zaujímavý teda je pes, ktorý teda neprichádza do výrobne s tom, ale a dokonca ale možno u mňa pozorovať jedno zaujímavé jav, ktorý súvisí nejak spôsobom s jeho spätne, teda dospievaním a potom zase so zdemenciou, ktorý sa volá, že teda chytanie vlastného chvosta. Tento istým spôsobom je tu naozaj opravdu sa domnívať, že ten načiat, teda to šteniatko, útočí na svoj chvost, pretože si myslí, že to není jeho chvost. A až keď teda sa zakúsne do neho, tak ten je možno pochopiť, že teda to som ja vlastne. No? Takže u šteniatka je to úplne bežné, potom už keď dospeje, tak tí väčší psi to nerobia. A potom zase v starobe je to prejavom demencie, keď to presná na svoj chvost. Čiže je tam zase, že niečo v tom mozgu nebolo, takže on teda ten svoj chvost vnímal ako cudzí predmet, potom už teda pochopil, že jeho a zase už by to prestalo v tej hlave fungovať, tak zase strácať tú schopnosť. Podobne to majú aj mačky, no tiež dokážu návrať svoj chvost. A tam u nich zase sa stáva, že aj teda nielen starobe, ale aj počas života niektorí mačky návrajú svoj chvost a teda povedú tú predmet za prijav schizofrenie mačiek. Teda je tam nejaká choroba závažná mozgu. Takže vidíme ale každopádne ako krásne to, že ono to z nejakého základu teda sa musí vyvinúť ešte počas toho rádneho rádny štády aj u tých ľudí, aj u toto zase tých psov a podobne. Takže človek vlastne predstavu o tom, čo vlastne je moje telo na obraze, ktorý mi poskytujú oči, získava postupne. No, a teda ako to sa ľudom vyvíja. A teraz sa hľadne tie otázky, keď si teda to bude vyjasniť, ako je to u tých zvierat, že či sa môže zrkadle vidieť pravod. A teda aké mechanizmy vlastne do neho musíme vložiť, aby sme nahodobili tento proces, ktorý prebieha u človeka alebo nejakého zvieraťa v robotovi. Je viacero skonštruovaných robotov, ktorých tvorcovia tvrdia, že skonštruovali si robota, ktorý sa vidí, ktorý prejde do výrobného testov, dokonca sú takí, ktorí tvrdia, že majú robota, ktorý má vedomie a podobne. To sú všetky veľmi diskutabilné tvrdenia, ale teda za nimi je nejaká práca a teda dá sa to sledovať teda, a vyhodnocovať, že sa to opakovať a nazajú sa nejakým spôsobom dostávať vyššie tie práve, že teda vyskúvali niečo vyskúvali, je to nadšený. Za taký príklad takého predčasného nadšenia považujem teda Rúka Krúbo, ktorý sa dokáže vlastne vidieť zrkadle, ale to teda vôbec nie je dobrý test, to neočitujem. A vysvetlím prečo. Tento robot vlastne komunikuje jazykovo, čiže za ním prídu. Že on má nejaké modely jazykové, ktoré je ktorým rozumiem. Keď ho niečo ukážu, tak on spracuje obraz, vytvorí si nejakú reprezentáciu toho jedného obrazu. A teraz on povie, že toto je tučňa, keď on sa pamätá, že tento, keď vidím tento obraz, je to tučňa. Keď mu dal čo aj bude, no na to nemusím povedať, že to je tučňa, ale teda môže, alebo keby to bol trochu iný tučňa, by to nespoznal. Ale teda tučňu základ. Teraz udali zrkadlo a
Teda on taký vzorí, že si má, a on povie dosudky. A on si zapadá, on má takú jazyk, ako tú gramatiku zvládnutú, že keď nebo ja som ty, tak to som ja. Čiže už keď na ulici sa vidí, a povie, že to som ja. Vlastne sa bavíme o živočíchoch, ktoré nemajú jazykovú komunikáciu.
komunikáciu a ktoré prichádzajú do výrobcov, čiže nemôžu byť na tej najvyššej regulárskej úrovni. A to samotné uvedenie sa zodpovedá skôr na modelovaniu tej situácie, že áno, pozrel som sa, videl som sa, nepotrebujem sa najkrát znova, skonstruoval som model a najkrát som pochopil, že áno, toto už som ja. Keď sa teraz ukážem fotku, no tak poviem, toto som ja. Takže to sa odohráva na tejto hyperovské úrovni a ten kvôli pracuje tu. Áno, je mu niekto povedal, že toto si ty, no tak teraz vie, že to je on. Áno, keby ho ukázali nejakú čiari vázu a povedal, toto si ty, tak keď mu ukážu vázu, tak čo to je, on povie, to som ja. Áno, lebo pri tej jazykovej komunikácii možno klamať. Takže tam jednoducho to nie je vôbec to, čo robí ten biotest. Ale tvrdiť, že on prechádza do biotestov, to je vec. No, sú ale aj lepšie pokusy. Veľmi obľúbená partia, ktorá teda teraz pôsobí na univerzite Yale, ale aj z Kazalaty bol žiak Ursula, čiže pochádza z MIT z Yale. A tým máme aj taký citový vzťah, lebo teda zase moji učiteľia, kedysi ako profesor Kelber, to som prudnecky bol ich na na nejakú ponuka, na nejakú pobytia, tam sa dostať aj naučiť, aj donesli sem zaujímavé teda poznatky, aj kontakty a podobne. Takže je taká partia, ktorá má blízko vlastne tomu, čo je to taká istá škola, kakej sa my hlásime tu na. No a teda Skandalati a Hart skonštruovali kontakt, ktorý síce sa zdá, že schodí, ale tie skutočnosti nastavené. Ale čo má ruky a hlavu. No a ten robot teda pozerá sa do zrkadla, tam zelená stena, teda veľké zrkadlo. No a on teda sa tiež, on sa vie uvidieť v tom zmysle, že on dokáže na častiach tela, ktoré nevidí, urobiť úplne presné motorické akcie podľa toho, čo vidí zrkadlo. No, teda dokonca s tak neuveriteľnou presnosťou, ako keby teda to sa dívali, že úplne dokonale zvládli celú tú geometriu toho zrkadla do toho kusta. No a až tak, že to dá použiť teda na úlohy kinematiky. No a ľudí majú takú zásadu, že uvidenie sa je založené na súlade pohybu tela a pozorovaného obrazu. Vtedy vlastne sa vidím, keď ja robím nejakú motorickú akciu a zároveň vidím obraz, ktorému prisudzujem rovnakú motorickú akciu. Na základe toho, že to funguje perfektne, usúdim, že to nemôže byť nikto iný než moje telo zrkadlo. No a oni teda naozaj to vymakali, dali na to roky robia. A teda tá ich reprezentácia je pomerne teda bohatá, kde teda postupne z rôznych modelov, z modelu toho svojho tela, cez teda model, ktorý vníma polohu toho tela, propriocepciu, proste ja som použil slovenské slovo polohocit, ktoré možno nie je použiť propriocepciu, ale je tak slovenské. A teraz ďalej tam riešia tú perspektívu, tie transformácie, ktoré zobrazujú vlastne robí zrkadlo, budú z toho akúsi štruktúru, ktoré teda nás vymodelujú 3D, v 2,5D vymodelujú akýsi obraz, ktorý teda naozaj má akýsi tvar, povrchy, a potom vedia s ním asociovať jeho vzhľad. To znamená, že vlastne zoberú obraz, ako keby obrázok, a asociujú to s tou polohou toho videného tela. No a potom teda na to, sa menia, či už tie vzhľady, alebo tie štruktúry v čase, a k tomu ešte vidia prepisové funkcie. Je to pomerne zložitý a dokonalý model, ktorý ale nie je celkom nevyhnutný k tomu, aby sme nejakým spôsobom sa snažili zopakovať ten
ten proces, lebo možno sa tam strašne veľa zjednodušili. Naozaj o to, aby sa on takto, aby si ten robot pomyslel, že ja si siahnem na zadnú lopatku a ja som si siahol a presne tam trafil. A také je to, že predtým sa pozeral na zrkadle, jak sa tam trafil. Čiže to je úplne teda taký dôkaz, že naozaj to zrkadlo sa dá použiť na úplne presné polovanie svojich detektorov, ale že sa mi práve na to nepáči jeden fakt, že to je tak, že tam je zamontovaná tá fyzika toho zrkadla nejakým spôsobom, pretože teda, keby sme to zrovnali s tými živými organizmami, tak by sme predpokladali, že majú vrodenú nejakú schopnosť vlastne vidieť veci zrkadla. A to sa mi necelkom dá, my všetci, čo máme vrodené, aj také, čo by sme neverili, že máme vrodené, ale vlastne tú schopnosť pracovať s tou perspektívou zrkadla sa mi to nedá celkom možné. No a tam ja by som skorej naozaj predstavoval to tak, že pokiaľ sa ja naučím trafiť napríklad na tú svoje čelo, napríklad, keď mi dám tú vodku, tak v skutočnosti ja tam triafám na základe toho, že ja najprv vidím, že keď sa vidím zrkadlo bez vodky, ja sa tam musím nejako osáhať. A teraz ja vidím nejakú zrakovú informáciu, vidím aj stane aj svoju ruku, aj svoje nejaké čelo a teraz sa pohmatám a mám chmat, teda vám mi povie, že teraz presne kde som, lebo teda mám ju predokonalý model, alebo mozgu tu náhodou, mám ju presne obraz, ktorý je lahmatový. Takže to je úplne presné polohovanie. A teraz sa urobí asociácia, že je to všetky zhyby mojich teda klbov vedú k tomu, že držím presne toto hmatové miesto. A potom, keď zároveň urobím asociáciu, že toto hmatové miesto je tam ten bod na obraze, keď vidím sen. No a teraz potom, keď vidím ten obraz, tak viem, že teda musím podnúť to rukou, aby som sa ho dotkol. Takže tam sa transitívne vytvorí vlastne pomocou toho hmatu, aká si asociácia medzi tým konkrétnym pixelom obrazu a nastavením klbov mojej ruky. No, takže niečo takéto by som skôr asi predstavoval, čo je samozrejme ešte komplikovanejšie by bolo spraviť, ako teda oni tam zamontovali tú perspektívu, ktorá konec koncov asi zodpovedá tým asociáciám, ktoré teda nevzniká postupne a na základe pozorovania, ale je tam vrodená a dá na tom robotovi. Takže skúsme teda skúsiť aj vychádzať z ich práce a povedať teda trošku tomu niečo svoje, skúsiť povedať a povedať, čo vlastne my potrebujeme, aké mechanizmy robotovi mať, aby sa on mohol robiť. Čiže za prvé je to tá propriocepcia, alebo ten cit pre tú polohu, že keď akýkoľvek pozíciu tela mám, tak niekde v tú hlave sa vie, aká to je pozícia. Takisto zase musí tam byť zase opačný proces, že keď chcem dosiahnuť nejaké konkrétne miesto, tak viem tak natočiť svoje teda kloby, že tam zhruba dočiahnem. Práve pokladám sa veľmi kľúčové pri kalibrovaní tohto systému, to, ako sa človek ohmáta vlastne, kde malý, že teda skúša, čo to dá, potom už len keď musí dokalibrovať tie rastie, áno, a to aj vieme, že keď ľudia rýchlo rastú, tak sú nemotorní, napríklad je dievča hrá dobre basketbal a teraz sa podrastie 30 cm za rok, alebo tak je to moc chvíľku hrá, akože neohrávať, áno, potom zase sa je to narastaví a zase to je dobré. Takže tu máme potom ďalší mechanizmus a to je zrkadlenie. Je to vlastne naša schopnosť vizuálnej informácii pripísať motorickú akciu, ktorá vedie k polohe pozorovaného tela. Je naozaj ťažko povedať, že odkiaľ sa vlastne berie táto schopnosť, ale zdá sa, že teda práve je dosť typická pre tých príbuzných človeka v prírode. Teda prvý raz to izolátor dokázal na makakoch, že zistil presne oblasť mozgu F5, ktorá
je aj u človeka oveľa hodnotnejšia ako u toho makaka, ale už napríklad je veľmi malička u psa. Tak a teda kde ešte, ako nezvaná, tak tam sú neuróny, ktoré sa správajú rovnako, keď ja vykonávam nejakú motorickú akciu a keď vidím, že niekto takú istú motorickú akciu vykonáva, je rovnaký neurón plány v tom, že hlavne to vždycky je len držbaná a keď vidím, dokonca toho experimentátora človeka, keď držbaná. A je to presne ten istý lokalizovaný neurón sa ozve, že nastala takáto situácia, vykúpený mám. Teraz teda on to nazval sú Miron Vlnoc, no a teda ja tu predpokladám, že je to taká smrdená prvná schopnosť s tým ako keby dokonalejším živočíkom, lebo naozaj ťažko povedať, že odkiaľ by sa tak dokázala nejako vyvinúť. Takže je naozaj niečo musí byť takého, čo nám pri spracovaní obrazu vlastne predstavuje model tela, ktoré vidí. A dokáže teda prisúdiť vlastne tomu telu nejakú motorickú akciu, ktorú aj my sme schopni spraviť so svojím telom. To je trošku pre mňa záhada, že teda ako sa toto vlastne vyvinulo, získalo, ako to dospeje, ale teda predpokladám, že to proste mechanizmus, ktorý tam musí nejako byť. Inžinierovi není problém správne pri tom motori. Druhá vec je, že teda v tej prírode sa človek ťažko zamýšľa nad tým, že by sa nechal zobrať. Ďalší mechanizmus, ktorý ľudia chcú užívať, je napozorovanie. Sme práve tvory, ktorí sú majstrami v celej prírode v napozorovaní. Najrozumitejší napodobňovací mechanizmus celej prírody. A prečo to tam potrebujeme? No pretože keď sme nejako neinteragovali, tak jednoducho pred tým zrkadlom, aj keď som sa pozrel do zrkadla a vidím tam niekoho druhého, tak ak sa nepohnem, tak aby on sa nepohne a nemám na základe čoho vedieť, že to som ja, lebo ja musím niečo robiť, aby som pozoroval, čo robí ten obraz. Druhá vec je, že zrejme nebude účelné očakávať, že ten obraz niečo bude robiť, pokiaľ to nerobia aj tí ostatní živočíkovia, ktorí si nedám. Čiže nejaký stretnem a nejako interagujem, že to dobrý deň, pozdravím sa, pozdravím hlavou, tak tam potom, keď vidím zrkadlu, počúval aj tým, čo som si myslel, že to bol niekto cudzí, počúval hlavu a vtedy zbadal, že sa vidíme nejako moc dobre. No, tak sa to strašne zhoduje. Ja ti viem, on ti vie, prestane, on prestane a to teda vidím asi ja. Ale kým začne niečo robiť, tak teda na to nemohol ako prísť a preto niečo také ako napodobňovanie bude potrebné k tomu. U človeka práve napodobňovanie tak rozvinuté, že sú teórie, ktoré práve hovoria, že aj jazykovú kombináciu bude práve vďaka tomu, že to je nejaké veľmi rozbudné napodobňovanie. Ale že teda v skutočnosti aj tá istá doba v mozgu teda spracúva jazykovú komunikáciu aj teda napodobňovanie motorické. No a čo ešte potrebujeme? No, keď už aj vidíme tú zrkadlu a začne nám niečo robiť a vidíme, že to robí to isté, ešte by nám to nejako nepomohlo, keby sme nepocitovali potrebu nejako kategorizovať to, s kým interagujeme. A preto potrebujeme niečo ako sociálny model, to znamená, že žijeme v nejakej societe a o každom vieme, že tento je napríklad napodobňovaný veľmi ochotný, tento nie, tento sa snaží, aby som na neho napodobňoval, ale na nenapodobňuje. A proste takýmto spôsobom si vieme kategorizovať jednotlivých členov našej society a nájsť si nejaké svoje miesto. Zaujímavé je, že naozaj modelovanie druhých jedincov by mohlo predchádzať práve schopnosti modelovať samého seba.
skutočnosti máme väčšinou ten človek, to napadne pri nás, že si povedal, najprv musím chápať, že čo som ja, a potom pochopím, čo sú tie ostatní. Ale v prírode je to skôr naopak. Je veľa teda živočíchov, ktorí žijú sociálne a ktoré zjavne modelujú tých ostatných definícií society a napriek tomu sa to zrkadle oni sami seba nevidia. Takže je možné, že tento mechanizmus práve predchádza tomu pochopeniu, že som aj ja. No a takže potrebujeme nejaký sociálny model. No. A potom, keď už toto všetko máme, tak sa jednoducho môžeme uvidieť na základe toho, že my niečo vidíme, od toho dostávame informáciu o motorickej akcii toho videného tela, vieme tú svoju motorickú informáciu a teda vieme na tom, že prebieha proces, ktorý sa tu ukáže, to je napodobňovanie, a teraz sa to snažíme kategorizovať a to je ten sociálny model a teda pri tej kategórii dospejeme k tomu, že je to nejaká špeciálna kategória, ktorá dokonale je korelácia vlastne mojej motorické akcie, jednej motorické akcie dokonale. A to uvidíme. No toto je možné potom asociovať vlastne s tým mojim telom a akýsi rozšíri si model svojho tela na model seba. Áno, že už potom nemáme informáciu o tom, ako mám krvi, ale aj ako vyzerá už teba taký. Ten obraz sa uloží k tomu a vytal si za toto, keď uvidíš, tak môžeš tak nehýbať a o tom nehýbať. Teda otázka je, ako by sme to mohli vyskúšať v nejakej praxi s nejakými jednoduchšími prostriedkami, pretože teda naozaj to sú roky, veci, ktoré sme hovorili, roky pracujú na tom a teda neorganizujeme. Ale trošku si môžeme teda v tom pomôcť aj sami. Potrebujeme nejakého robota, ktorý má tú propriocepciu alebo ten polohocep. Potrebujeme spracovať nezvolávnu informáciu, čiže musíme toho robota budovať nejakou kamerou, kde to telo dáme nejakú kameru, kde budeme spracovať nezvolávnu informáciu. Tam potrebujeme implementovať tie zakaždacené môžeme takým spôsobom. Ne? Čiže to je to, že tam dáme nejaký objektus, ktorý vidí to telo, tak povie tie parametre, ktoré zároveň vie ovládať to telo toho robota. To akože nie je až taká veda, hoci aj teda nevieme celkom pochopiť, ak sa to vyvinie v tých organizmoch, ale to implementovať to vieme. A potom potrebujeme niekoho, s kým ho bude interagovať, teda naučíme nejaké interakcii. No a potom už len potrebujeme zrkadlo, aby interagoval sa so sebou. Takže povieme si, že dobre, nebudeme sa budeť štrávy, zoberieme akékoľvek zjednodušenie máme. Takže taký ďačný simulátor v tom je iTouchSim, pretože on naozaj vznikol za účelom robenia tých experimentov vývojových. No a iCouchSim má veľa zaujímavých vecí. V prvom rade má perfektnú percepciu. Ten model teda je dokonalý, spojí ten bod, kde má dať končatú tam voda. Presne vie, aké má nastavenie na krbov, čo teda u ľudí možno až také dokonalé nie, ale napríklad u vizu je úplne dokonalé. Ten má krásne, krásne merače, vlastne uhla v krbe, je v každom krbe. Budú zase kontrolný dostatok tých nervov, aby sa to tiež niečo dobre pomeralo. No a čo je výhľad ďalej, je ten robotový humanoid. To znamená, nepotrebujeme takých mať viacej, ale teda môžeme aj my s ním interagovať, pretože vlastne nejaké tie motorické akcie na nás sa dajú priamo aplikovať na ňom, lebo má také isté telostredy. Môže interagovať priamo s programátorom, ktorý mu nahradil tú osociálnu. Takže máme teda počítač, ktorý máme tam nejaký program, ktorý realizuje to robota. A tu nám vidíme, že sme teda v tom počítači pripravili ešte kamerón. Ten robot vidí v tom virtuálnom svete, ale nevidí teda samozrejme toho programátora, na to musíme teda doplniť ako keby ďalší senzor toho robota. Čo je trošku také klamanie, lebo potom to iba zvíme hlavu, ale kamera sa nehybe, ale ako to práve nám vyhovuje, lebo máme sa to ľahšie, než ten bolo. No a tu nám vlastne po
niečo, čo by tá kamera. No to som ja, teda ja sa teraz nesnažím tak na fotiť, no? Mám fotoaparát, Bulgária sa volá, teda mimo záver. No a teda potom musíme tam urobiť to zrkadlenie, tie neuróny. No a to som v tomto prípade spravil pomerne primitívne pomocou svojho detektora. Celý ten model toho tela, toho zrovania som zjednodušil na jedné číslo. A to je, že ako má nachylenú hlavu na stranu. Ako koľko stupňov tam má na stranu. Takže tak to má nulu, tu má 30 stupňov, tu má minus 30. No a teraz to je samozrejme strašné zjednodušenie, ale teda dobre sa s tým pracuje. Teda nedá až takú návahu robiť. No a teda mám som nejaký, takisto som si teda podušil to, že by som nerobil vysadný, čo ukladám, je to prvý do zároveň, ale teda u neho som to zmenil na dostranný ukladám, kde sa to ľahšie detekovalo tá motorická akcia. No a teraz teda vlastne vidíme, že ja chvíľa, keď si podspočítač, aký si obraz, to je ako to slovo hľadený, vzor, ktorý sa hľadá na tom obraze, nájde sa a teda vlastne tam je z tohto smernice, tam je to vlastne ten návar, ten úhor. No, rovnako to teda musíme spraviť pre toho človeka, pokiaľ sa má interagovať. Čo ono to môžeme aj trošku, ale to sa trošku aj obmedzia, tie ďalšie tušenie, ktoré môžeme spraviť. Lebo zase na človeka napríklad tento osud detektor konkrétne moc dobre nefunguje. Na človeka lepšie funguje face detektor, alebo treba skapši, ktorý celkom dobre fungoval, ale tie vôbec nefungovali s tým robotom. Čiže ten vizuálny rozdiel, oni sú sa hodne humanoidní, ale ten vizuálny rozdiel je tak veľký, že ja už sa chlapa v tú situáciu, že vlastne sa tvárim, že to je ako jeden nejaký mechanizmus spracujúva, ale vlastne to úplne rôzne kusy kódu, ktoré to spracujú. No a potom teda musíme, takže aj tuto vlastne máme na super obraz tej kamery, tu nám máme aký detektor hlavy toho robota, tu máme detektor hlavy človeka a oni teda zase vytvoria je jednoduché číslo, ktoré hovorí, že ako je hlava naklonená na niekoľko. A teraz potom je tu akýsi bodom, ktorý sa snaží imitovať. Teda vidím nejaké otočenie hlavy, tak aj robotujem natočenie tak hlavu. A potom tu mám zase akýsi samostatne fungujúci bodom, ktorý sa bije s tou imitáciou. A to ja som to nazval imitation, ale to je tiež súčasť tej imitácie. A to je, že teda ja chcem naštartovať tú imitáciu, tak ja začnem nejako hýbať tú hlavu, aby som jeho prinútil imitovať to. A zase tieto dva body sa bijú medzi sebou o to, kto vlastne kontroluje tú motorickú akciu. No a to, že aby sa oni pobili a hlavne sa to celé mohlo fungovať, tak na to som zase ja prebudnil, toho ako mám som spravil tedy z architektúru, ktorá to práve mi na to vymyslila, aby sa to krásne dalo teda skrúbiť tieto dva malé moduly a ktoré vlastne sa bijú o to istý zdroj. No a potom teda sa to u nás to vlastne deje, toto rádi toho robota nastavuje retro. No a potom sa vyhodnocuje vlastne korelácia teda tohoto s tým tvarom, čo sa tam uvečia. A pokiaľ to koreluje, tak sa to nejako vyhodnotí, že koľko to koreluje a potom to sa to kategorizuje. Čiže teda sa to robí asociácia v prípade, že teda to koreluje vynikajúco, tak vlastne vieme, že teda táto motorická asociácia zodpovedá presne teda nám. Takže toto niektoré by sa samého seba. No. Čo sa žiaľ bolo vydať celkom, ten urobí ten dobrý test zatiaľ, lebo na to máme niekoľko vecí, a to je, že nevieme, ešte urobí tam tú bodku na to, lebo to je veľmi komplikované, a potrebujeme teda nájsť nejakú textúru, ktorý vlastne bolí z toho svetláka. A druhá vec je, že vlastne, aby si tam osiahol, tak by sme museli riešiť ten problém, ale že ako trafiť na to miesto, že urobiť ten tú chuť, že tá
tam niečo vidím, tam tá ruka nepatrí, to je ešte lepšie, čo na tým je ľahké. A my už aby trafil tamto rukou, to je ťažké, to môžeme, keby sme chceli to riešiť tým, že to učí, tak tým ohmatávaním, tak zase nám chýba hmat, lebo on má ten robot, ten aká má hmat, ale len na tele, tam, kde bol červený, tak to, čo je červené, tak to dokáže dávať na tú informáciu, to, čo je iné farby, tak nie. Oni načím normálne modrý, ale ja som pre farby na červené, oni sa mi to prehodilo. Tiež tak proste niekedy začať mať farbičku, aby to lepšie fungovalo a podobne tak. No a teda výsledok potom je taký, že ktorá má vlastne to jeden počítač, ktorá má monitory. No a teraz toto sú moje ruky, držím zrkadlo. Tu je kamera, ktorá pozerá do toho zrkadla a to zrkadlo odráža tento obraz z tohto monitora. Do toho, tej kamery. A tu vlastne vidíme, že čo ten robot vidí. Hej? Takže tu na toto je obraz, ktorý vidí a tu na neho prirozum ten template, tie svoje tváre, aby urobil ten model. Hej, toho jedného. Hej? No a potom teda začne, on odchvíľu teda nerobí nič, ale potom keď sa ozve tá invitation, tak on sa pohne a začne sa zároveň za to ozývať ten druhý model, že chce limitovať. No? A teraz z toho teda niečo vyplyne, nejaký pohyb. Neviem to ani nič super, ale zároveň sa ani vyplyne to nejaké úplne nezaujímavé. Takže tu nám vlastne ukazuje mu jeho vlastný obraz, tam vidíme, ako teda sám videl, teda zatiaľ len vidí, ale nechápe, že to je on. No a teraz vlastne počasie začne ponúkať tú invitáciu, no a potom začne mu ponúkať aj takové väčšie meradle, ako normálne by ponúkal sám, lebo imituje samého seba. Hodne do strany, vlastne mu sa to stále zdá, že teda on navrhuje a zároveň ten ťak napodobne, tak to je také súzmeniu toho, čo vidí a dochádza, takže on sa tak má tendenciu ako moc nákloniť. No, takže to je nič tak strašného, ale teda je vidíme to výsledok tej reakcie na to zrkadlo. Takže dokážeme sa aj v takýchto podmienkach takých hravých len teda nejakým spôsobom urobiť. Práve na tom, že sa môžem skúsiť ešte postaviť dva počítače, jedného voči druhému, nech interagujú a dve kamery, nech sa vidia, môžeme vyskúšať. No a teda, čo z toho vyplýva? Že sa nám ako si podarilo trošku aktivý rozobrať ten fascinujúci jav uvidenia sa v kadle na nejaké drobnejšie dielce. No a teraz práve tým rozobraním a tým, že by to stále mohlo tak fungovať, sa zdá, že ako keby si to stratilo na krásne trošku. Že tie jednotlivé dielce, o každom jednom vieme, že za ním nič také super na sebe stojí a dokopy dokážu vyprodukovať niečo, čo my tak vnímame ako niečo úžasné. No a preto si teda uvedomovať hlavne iné veľký rozdiel. To je rozdiel medzi tým, čo máme, že ja hovorím self-reflection a self-awareness. Mnohí tí konštruktéri robotov, ktorí tvrdia, že teda oni sa uvideli v zrkadle, úplne prirodzene konšťastne sem, konšťastne tam, ak je to vedomie sem, vedomie tam, to záleží aj hodne od kultúry, z ktorej pochádza ten príslušný živel. Teraz vysvetľovali aj Japonec, som mal taký šikrmašina, ktorý som myslím, že hlavne sme robili taký skup, nejaký projekt, ktorý mali a on mi tam vysvetľoval, že Japonci vlastne že majú trošku iný pojem duše ako Európania. Čiže oni, keď spravia robota a ten robot sa hýbe a hýbe sa tak, že to treba predikovať, čo bude robiť, tak predikuje ako, že ten robot, ja som stvoril tomu robotovi dušu. Čo teda pre Európana je, že čo to ako má byť, ako uraziť duša, to sa má skôr s tým morálnou rovinou nejakou, že teda, že je nejaké hriechy, ale to trestania, to je pre nás to tak
seba toto oni vôbec nepoznajú. Čiže dokonca záleží aj na tom, ako inžinierom inak sa na to díva a čo to rozpráva. No a tých týchto slova sa niekedy ťažko rozprávať, ale skúsme to takto zusumarizovať, že čo ste mi spravili, to bolo, že tu ide sa. Áno? Ale to, čo by ste nazvali tým najvyšším našim slovným spravili, to nie ide sa, ale vedieť o tom, že ste. Áno? To je niečo trošku iné. A na to sa ten rozdiel medzi tým seba reflexiou a vedomím je na tom, že myslím, že toto som ja, a to je stále ešte niečo iné, ako to filozofické ja som. No. Čiže to je ešte by som rád, ja by som to nemiešal, teda. A sú také, čo to myšľajú prvnú. Druhá vec je, že teda, jak sa tomuto dobrať, no, tak jak sme videli u toho krvého, že sa dá vlastne tú jazykovú komunikáciu vlastne urobiť čokoľvek. Povíme, že toto si týka, to som ja, výborné, správne, tak takisto existujú teórie, o tom, ktoré hovoria, že vlastne toto tu je na tej gregoriovskej úrovni, ano? Že v skutočnosti človek by sa nedobral toho, že je, keby bol len sám, ale že dostane mu to vnúknu, že keby je, že do tých nejakých skutočností je fakt, že hovíme, teda tá self-reflection predchádza toho self-reflection. Self-reflection je zhruba ten 18. mesiac a self-reflection je zhruba 2 roky. Zhruba dôležitý dieťa vie, s tým nehovuje, že je. A teda vidí sa takáto ešte o malo skôr. Takže aj keď si ešte zoberie, tak vlastne na tie najvýznamnejšie spomienky, ako mám tak na podľovanú sa dostať. Takže sme to trošku rozobrali, možno to budú skrátiť na krásne, ale ešte raz možno časne vydrží. Takže ja ešte teraz mením vlastne z toho, z ktorých som vychádzal, jednak veľmi otest a dohol veľmi v 70 rokoch. Teda tú hlavnú prácu, ktorú som čerpal, to bol hard a skazovaný z jednej univerzity. A teda z myšľadovým pravda, že ešte z toho pravdu obdobil, ja budem bez nejaký. Všetci sme vlastne náhradní kolega, ktorého známe spraví. A s tým sa stretáme pravidelne, takže nie sme na to úplne sami. No a ja stále len tak mám za pozornosť, aký páde nechám priestor nejaké otázky, ktoré je vlastne. Tak ja sa páči, však ste na to. Svoje telo. Ten model tela mal v sebe, mal nadratovaný. Ja som presne vedel, aké má krvi, aké má možnosti ohybu v nich. Mal taký kinematický model priamy kinematiky úplne dokonalý. Teda vedel, aké motorické akcie existujú a teda problém bol len to, že teda mal vlastne prispôsobiť svoju znalosť, lebo keby on pozeral, že čo niečo robil tu, tak ide, chytí niečo. Ne? Tak toto naozaj je v jeho prírodzených tých súradniciach, ktorý ide, ano, a teda ten klimatický model tam perfektne funguje. Že nejaké by som teda svojou viziou odhadol polohu toho objektu, tak potom je dať priamy pokyn pre kinematiku, aby chytila ten pokyn. Ale keď sa chytám teda na chrbtu a vidím, že aj zrkadlo, tak ja
prichádza možno schopnosť tej stereovizie vidieť vlastne, že kde určiť polohu toho objektu. Vidím, že na zrkadle tam niekde ten objekt je, ale teraz mám problém. A toto práve ten kľúčový bod, že keď oni či oni do toho nevôžili príliš na tej fyziky, v tom zmysle, že v skutočnosti umožnili tomu robotovi dorátať pomocou toho perspektívneho modelu, dorátať tú polohu toho objektu aj za zrkadlom. A potom už nie je až taký problém, aby ho toho kinematikou dosiahol, lebo tá funguje aj dozadu. Ale toto ja presne až nemám, to je šestranový článok, tam to do takých detailov není, ale ono to niekedy tak býva, že z tohoto je aký podozrenie trošku, že teda to, že tam dali toho príliš veľa. Stačí mi to riešenie. Je to riešenie, je to riešenie. Áno, však presne tak, to všetko vyzerá. To je umelé, ktoré všetci je furt dokola. Niečo si všetci myslia, že hraša, to je to naj. Potom príde stroj, ktorý porazí však istú a tak to nebolo to naj, lebo už ho porazí. No, to je ako... ožívala aj tá druhá strana. A že to sú celkom také zaujímavé pokusy a že tam práve sa mohli využiť presne tieto veci z toho zrkadla, ale z toho spoznávania, že čo vlastne ide na to funguje. A podobné pokusy robia aj na zdenu Olga Techanium, aj na ústave neuropatologický ústav, alebo niečo také. A oni sa tiež venujú práve takýmto veciam motorickým, a tá myšlienka je, že ľudia by, keď majú časť mozgu okrnutú, tak by si mali vybudovať nové dráhy a tie dráhy sa snažia budovať práve takýmto zrkadlovým reflexiom, čiže tam by mohla tá robotika pomôcť, lebo by mohla nasimulovať, že ako by to mohlo fungovať. Takže to je celkom taká zaujímavá vec. Škoda, že som nevedela dopredu, že čo všetko tu bude, ale na to si sa možno budete mať niekde prednášku, určite je možno. Nech si to môžem. Budem sa na tom poste, ktorý chystám teraz